Slovensko dnes čelí hybridnému pôsobeniu autoritárskych krajín, čo oslabuje našu demokraciu, bezpečnosť a stabilitu. Dezinformácie, nepriateľská propaganda a útoky na zraniteľné skupiny sa stali bežnou súčasťou našej reality. Verejnosť stráca dôveru v inštitúcie a spoločnosť sa čoraz viac polarizuje. No nejde len o dezinformácie. Hybridné hrozby znamenajú aj šírenie strachu a nenávisti, ovplyvňovanie volieb, zneužívanie ekonomických nástrojov na získanie politického vplyvu, či útoky na slobodné médiá a občiansku spoločnosť. Cieľom je vytvoriť chaos a oslabiť našu obranyschopnosť. Keď štát prestal konať, nemohli sme to nechať tak. Nest Institute sme založili ako bývalí štátni analytici, ktorí vedia, že manipuláciám a nepriateľskej propagande to na Slovensko trvá len minúty. Preto na sociálnych sieťach monitorujeme mieru manipulatívneho a polarizačného obsahu, dezinformačné kanály, analyzujeme riziká a ponúkame systémové riešenia. Pomôžte nám budovať odolnejšie Slovensko, staňte sa našim partnerom a podporte našu prácu. S každým vašim príspevkom dokážeme odhaliť viac manipulácií, realizovať viac projektov a účinnejšie chrániť spoločnosť. Štát konať nechce, my áno. Pridajte sa k nám podporou našej kampane na Startlab.sk. Ďakujeme.